Je február a tento nehostinný čas medzi vianočným a pôstnym obdobím si naši predkovia od nepamäti spestrovali tradičnými fašiadovými kultami a obradmi. Aj keď sa tieto zvyky v priebehu času, ale aj v geografických súvislostiach menili, v určitej podobe fašiadové zvyky, zábavy, plesy či karnevaly prebiehajú do dnes. Aj v našom meste sa každoročne konajú novodobické fašiandy, môžeme sa na ne tešiť už v budúcu sobotu. Ako také predviedlo sme pre vás pripravili výstavu tradičných fašiankových pasiek zberateľa Jozefa Diváčiho. Je to kolekcia 16 fašiankových pasiek, ktoré sa používali v skutočných fašiankových sprievodoch, najmä v okolí Trenčína. Bolo trošku výzvou zasadiť tieto tradičné ľudové maškary, ako sa im kedysi hovorilo, do prostredia zrekonštruovaného panorámu. Expozíciu sme poňali ako akési nenútené stretnutie návštevníkov s rozjarenými členmi fašiankového sprievodu. Môžeme si ich pozerať zo všetkých strán, posedieť si s nimi, odfotiť sa a navodiť si tak fašiankovú náladu. Ďalšou časťou expozície sú práce žiakov základnej umeleckej školy Štefana Baláža, Spojenej školy svätého Jána Boska a Centra voľného času Dubinka na tému fašiankov a karnevalov. Nadrozmerné pasky za vami, ktoré bývajú už neodmysliteľnou súčasťou novodubnického fašiankového sprievodu a efektne dotvárajú kompozíciu tejto výstavy, vytvorila výtvarníčka Soňa Dianova. Dovolte mi poďakovať autorovi, zberateľovi kostýmov a krojov Jozefovi Diváčimu za zapožičanie a zostavenie masiek, výtvarničke Anitke Šerníkovej a kolegom Janke Brnovej a Renému Polčíkovi za inštaláciu tejto veselej výstavy. Verím, že sa vám bude všetkým páčiť a odovzdávam slovo pánovi Diváčimu, lebo viem, že tieto veci sú jeho srdcová záležitosť, takže on nám o tom krásne porozpráva a prevedie nás výstavu. Nech sa páči. Ďakujem veľce pekne za úvodné slovo. Ľudia Boží, vitajte. Som nesmierne potešený, že ste prišli v takom hojnom počte. Ja som vôbec som ani nečakal, že sa nás tu toľko to stretne, ale mám z toho veľkú radosť. Pýtali sa ma túto novinári, že prečo, že kde bola tá myšlienka, že prečo som sa začal, alebo prečo sme teda nachystali tieto fašiankové maškary. U nás sa volali Soblahové, že maškary, tí, čo boli v kožušinách, tí volali sme, že špaty. A tie, čo mali firhánky na tvárach, tam je tá nevesta, vzadu vidíte, tak tí volali, že larvy. Takže myšlienka bola preto, lebo ja som folklorista a zapodievam sa tým tradičným ľudovým umením už viacero rokov, okrem toho teda, že zberám kroje a krojové súčasti tvoria časti aj tých fašiankových masiek, tak asi tak pred nejakými 12 rokmi som bol požiadaný, že či by som neurobil výstavu fašiankových masiek v Trenčíne v mestskej veži. Tak tam som mal prvú takú výstavu, bolo ich tam 15 tých postav, no a teraz ma pani Kebisková, vedúca odtiaľto z toho Panorexu, požiadala, že či by som neurobil aj teraz. Urobil som to veľmi rád, aj z ďalšieho dôvodu, lebo chodíme ako folkloristi po rôznych fašiankových obchôdzkach, sprievodoch, aj vidíme po dedinách tie fašiankové sprievody, ako vyzerajú. A trošku som bol smutný z toho, že ako to niektorí ľudia ponímajú, že veľmi jednoducho, lahúčko je kúpiť si odčíňaná masku z prší plášťa plastového Spidermana alebo Batmana alebo nejakých tých amerických vymyselných seriálov. A takto sa oblečú tak aj deti a potom idú akože fašiankové masky po dedine. Spomínal som, že vývoj sa nedá zastaviť, ale v niektorých obciach to majú tak spravené, že tie tradičné masky, ktoré sa tam objavovali v tej dedine, tak ich dali dopredu toho sprievodu a dali si na tom záležať. Jednou takou vzorovou dedinou je Čierny Balok, kde aj krásny fašiankový festival, kde si potrpia na to, aby na tú čistotu tých tradičných masiek, my sme tam boli, neviem, či to je 8 rokov, pred covidom sme tam boli a bolo nám tam nesmierne krásne.
viezli nás na tej parnej lokomotíve, na tej lesnej železničke, vyšli sme tam hore na tých Balocké lazy a tam sme sa spoločne s domácimi zabavili a vytešili. Bolo to pekné, takže toto sú tie dva dôvody, prečo fašiangové masky a prečo výstava. Ja som napísal ku každej maske jednak, že jej názov je. Tie, názov tej masky však je napísaný na konopnej handerke, prištipcovaný dreveným štipcom a potom taký popis o tom, že čo tá maska znamenala, čo vykonávala v tom sprievode. A ešte na záver som dal, že v ktorých dedinách boli tie masky zaznamenané. Tuto, keď vchádzate dovnútra, je tam napísané, že jednak, že poďakovanie všetkým ľuďom, ktorí mi poskytli informácie a že odkiaľ tie informácie boli čerpané. Mrzí ma, že sa mi nepodarilo urobiť jednu veľmi archaickú masku slamennáka, ale ten je urobený z proviesel z ražnej slamy. Starí chlapi, čo ste robili na žatve a doma a vedeli ste urobiť si aj proviesla alebo do krížov, keď ste do snopov, keď sa vázali provieslami snopky, tak viete, že o čom to je a že tá ražná slama mala výnimočnú vlastnosť, jednak, že bola veľmi dlhá, ale v dneskajšej dobe zehnať ražnú slamu, to je ako keby ste šafrany šli kupovať. No a podarilo sa mi, chvala Bohu, pred dvoma týždňami kontaktovať už teraz kamaráta z Moravy, z Hroznovej Lhoty, Ferko Pavlica. Je to človek, ktorý vyrába zdoškové strechy a opravuje chalupy v skanzene, v strážnici a rôzne archoskanzeny. Tak ten má rolu na role zasátu raž a povedal mi, že keď bude či už žatva, mal si prídu zevrať, že môžem si slamennáka spraviť. Tak bude mi potešením. Tá fotka toho slamennáka, aj taký popis o ňom, je tam v úvode. Jeden, ten naľavo je slamenná, ktorý chodil z omšenia v Dolnej Porube a ten napravo taký chodil v Kubrej, v Somlahove, v Kubrici a Kubrej ho ešte používali aj ako Mikuláša. A ešte som sa dozvedel, lebo mi pár informácií mi dal aj Ryško Benech, môj kamarát a folklorista, on mi povedal, že aj v Malom Košeckom Podhradí chodil ako medveď ze slamy. Tež ten slamennák, ale ho volali medveď. No, ja budem veľmi rád vám aj zodpoviem na vaše otázky, keď sa vám budete chcieť čosi opýtať, ale čo budeme reči sú reči. Náš detko kedy si hovorili takto, že keď mu babka ho sekirovala, že na Vánoce treba svátky svatiť a hovorí, čo Vánoce, čo sú to za svátky, to chodíš len z kostela do kostela. Fašánky, to sú svátky, to chodíš z krčmy do krčmy. Tak ja som chcel, že aby sme trošku odľahčili a fašangy boli o veselosti. Nachystali sme tu trošku aj vínka, kto máte chuť, môžete sa občerstviť a popri tom vám veľmi rád teda zodpoviem vaše otázky. Ja chcem teraz ešte urobiť také veľké poďakovanie našim chlapcom, muzikantom, s ktorými sa poznám od mladých čias. Keď sme boli mladí a krásni, čo sme už zostali len krásni. V 85. roku, cca, že? Od 85. roku učinkovali sme v rôznych folklórnych zoskupeniach a teraz sme si spravili chlapskú spevacú skupinu Škrupinka a v tej Škrupinke teraz títo chlapci nás obveselujú. A ja som šťastný a ďakujem im, že prišli obveseliť aj nás všetkých. Dneska je tuto. Čo ešte? Moje poďakovanie patrí za informácie takým ľuďom, ako je Jožko Lehocký, ktorý napísal zozberal veľmi veľa piesní a zvykoslovných informácií a uložil to do knížiek, do spevníkov. Sú tu aj vypísané, že ja som z nich si veľa vyčítal a som mu za to vďačný. Spomínal som Ryška Benecha, tomu ďakujem takisto. Julke Vlkovej, rodenej Žovincovej z Selca. Julka, ďakujem za aspoň tie krásne informácie, čo sme si... A potom ešte Beatka Malaňová mi z Kubrej povedala. No a od nás z Soblahova, ja som tuto vypísal som, aj sú odfotení naši detkovia
a babti, ktoré už sú neni medzi nami, ale od roku 1983 až do minulého roku, kedy som bol naposledy u tetky Zaďkech, predminulý rok, 92-ročnej Mariške Zaďkovej, čo mi bola susedka, tak títo ľudia mi poskytli neoceniteľné informácie nielen o fašiangoch, o zvykoch, ale aj o tancovaní, o spievaní a ako to, aký bol ten starosvetský život na dedine. Takže, pekný večer a fašanky sú naše. Thank you.
Viete čo, ja sa zapodievam tradičnou ľudovou kultúrou veľa rokov
bol som tanečníkom folklórneho súbore Družba v Trenčíne. Som rodák z podhorskej dediny Soblahova a mám k tej tradičnej ľudovej kultúre blízko. Za viac ako 30 rokov som zozberal z okolitých dedín okolo Trenčína nádherné tradičné ľudové kroje, tradičný ľudový odev. A keďže fašiangové masky sú vyskladané z časti ľudového odevu, tak myslím si, že pred nejakými 10 alebo 12 rokmi som bol oslovený, že či by som neurobil výstavu fašiangových masiek v Trenčianskej hodinovej veži na Trenčianskom námestí na Mierovom. No a tak sa mi podarilo tam spraviť 15 postav a odvtedy už teda som si doľaďoval niektoré tie masky a bol som požiadaný pani Kebiskovou z tohto kultúrneho centra v Panorexe, ktorej teda chcem aj poďakovať, lebo ona si to našla na internete, že či by som teda pre Novo Dubničanov neurobil takúto výstavu. Tak bolo mi potešením. A druhý taký dôvod je, že prečo prišiel taký boom teraz, že v obciach, nie len tu okolo Trenčína, ale aj na Slovensku, vracajú sa tie zvyky a hlavne tie fašiangové obchôdzky, zabíjačky a tie sprievody fašiangových masiek. A keďže som bol účastný niekoľkých takýchto fašiangových sprievodov, bol som taký mierne sklamaný, že u nás na Slovensku máme neskutočne krásne tradičné masky a vidíte teraz, že ľudia si kúpia radšej z Číny dovezeného Batmana, nejakého, čo to je, Spidermana, Supermana a takéto všelijaké filmové postavičky a na tieto naše sa zabúda. Ja som, keď som skladal túto výstavu, tak je tak zoradená do takých troch častí. Jedny tie najarchaickejšie masky sú to. To sú tie, ktoré sú ešte z pohanských čias, ako je maska medveďa, ktorý je z kožušiny, niekedy mohol bývať aj zo slamy. Potom je tam maska tej ježibaby. Mrzí ma, že sa mi nepodarilo dohotoviť masku slamennáka, ktorý sa používal tu v obciach Omšenie, Dolná Poruba, aj u nás v Soblahove, aj v Kubre ho používali ako Mikuláša. To bol vlastne chlap, ktorý bol z ražnej slamy, boli vyrobené proviesla a tak bol omotaný, ako keby Michelina ste videli toho gumenného panáka, on bol celý zo slamy. A tá maska symbolizovala prosperitu, lebo priali, aby gazdovi sa na gazdovstve urodilo zbožie. Áno. A mohla by som sa tiež spýtať, keďže fašingy boli tradíciou zrejme v minulosti, tak najviac, a keďže aj Nová Dubnica patrí do mestskej časti, ako by sú to mešťania. Áno. Čo si podľa vás ľudia v tejto dobe majú odniesť práve z toho obdobia fašiangov? Že čo vlastne toto obdobie znamenalo a práve vďaka týmto vašim maskám si to môžu tak viac všimnúť, ako by je na tejto výstave? No ja by som chcel povedať toľko, že viete, fašiangové bály bývali aj v mestách. Tam to poriadali cechy. Cech, poviem príklad, sedlárov, cez súkenníkov a tak ďalej. Takže ja viem, že Dubnica je veľmi mladé mesto, v 50. rokoch postavená tak, ale takisto v okolitých dedinách tu boli tie masky, boli v Kolačine a v Trenčianskej Teplej. Takže ja si myslím, že každý si môže nájsť, napríklad aj tu, že si môže pozrieť, že a sú tu masky, ktoré, alebo postavy, ktoré sú remeselné. Hajník, máme tu, alebo Jager, ja som ho nazval, áno, potom je tu mlinár, koho som tu ešte dal, mlinára, hajníka, je tu aj husár napríklad, a to sú také postavy, že tak lasno sa dá tá maska vytvoriť, že nemusia tí ľudia ani veľa peňazí na to minúť, alebo deckám, keď sa robia masky do školky, áno, tak idú, najlepšie, čo mama ide do Teska, príde do regálu, kde sú akože, jak by som povedal, že fašiangové alebo narodeninové komponenty, no a tam si vybere niečo, hodí to na decko a hotovo, bez nejakého rozmýšľania a pritom trošku tej invencie, keď človek dá do toho a dá sa urobiť chlapcovi taká radosť,
urobiť mu polovnícky, z neho polovníka, alebo poviem príklad husára na koni. Takže myslím si, že taká cesta, že by sme sa mohli oprieť o to naše dedičstvo. A ešte som chcel povedať takúto vec, že veď ja viem, že nezastavíme ten proces tej modernizácie a tak ďalej, ale môže byť napríklad v dedine aj tak, ja som tu veľa, aj boli sme v Čiernom Balogu, tam to tak aj spravili, že išiel sprievod cez dedinu a napredu išli tie archaické, tie staré masky, ako ich použili. A potom v tej zadnej časti tam už boli také, čo si ľudia, aj deti, čo si vytvorili, povymýšľali a už, ale mali to pekne oddelené a bolo to tak. A potom ich tí masky aj popísali. Ja som dal popisky, aby tí ľudia, ktorí prídu, aj hlavne mladí ľudia, aby vedeli, že čo tá maska aj symbolizovala, a napísal som zozadu, že kde som získal informácie, aj tam na cedule sú napísané, že odkiaľ som čerpal informácie, aj informátori, ktorí nielen z mojej rodnej obce, ktorých som tam aj vypísal, sú tam aj fotografie na požiadania, vám to môžem ukázať. Boli to ľudia, ktorí boli narodení okolo roku 1900 a tí mi porozprávali o tom, ako kedysi dávno vyzerali tie fašiangy, aj tá fašiangová obchôdzka. A tým, že oni teda išli po tej dedine, jednak, že si spravili divadlo, zabavili sa, to bola jedna vec. Druhá vec, že chceli sa zabaviť aj na muzike, na zabave. Zaplatiť muzikantov nebolo ani vtedy jednoduché, ale keď si to tá dedina vyzberala, tie korunky, uvidíte tam maska medveďa s cigáňom, cigáň vodil ho na reťazke a ten medveď tancoval, áno. A za to, že tancoval, tak cigán zatedy chodil s tým zvončekom, do ktorého mu hádzali peniaze. A tie peniaze si nenechal on, ako teda tá maska, ale dali to muzikantom. Buď teda tým, čo hrali v tom sprievode, alebo potom večer na tej zábave. To isté, prepáčte. Vyberala sa, starý dedo vyberal vajca do košíka, áno. A keď už bol plný koš, hovorili, aj teraz, ja neviem, napríklad v Selci sú tu kamaráti, ja som ich aj pozval kamarátky, to z 500 vajec sa robila praženica. Klobásy, slanina, cibula, urobilo sa do velikánskeho kastrola a všetci, čo prišli na tú zábavu, včetne muzikantov, aj tých, čo boli na tej obchôdzke, tí masky, všetci sa zabavili, najedli sa, vypili si palené, lebo dostávali aj fľašečka do košíka, ale mlynár brával napríklad do vreca, čo sa mestil, klobásky zebral. Tak, máme tu aj mlynára, ja som na to zabudol. Dobre, takže... Koľko tu máte tých masiek? Je ich 16. A viete čo, s tým slamenákom by bolo 17. Ja, no viete čo, 16 ľudí je ako keby celý sprievod, keď sme ich dali dohromady, takže tak. A úplne posledná otázka, lebo ste spomínali, že ste boli súčasťou folklórnej obce. Myslíte si, že udržiavanie týchto tradícií je na tom našom Slovensku dôležité? Ja si myslím, nie, ja som o tom presvedčený. Viete čo, ja som s tým folklórnym súborom, nie len teda s družbou, keď som bol mládenec, potom sme si založili detský folklórny súbor Korničku a my sme s tými deťmi, aj teda ako s tými kolektívmi sme prešli svet. Ja neviem, a hádam, není ani kontinent, kde by sme neboli. No nehovorím o Severnom Ladovom, či o Severnom a Južnom pole, ale Ameriku, Argentínu, Brazíliu a neumyslí kde. Európu krížom krážom, všade, kde sme boli, všade. Tí ľudia nás obdivovali. V Amerike tetušky si dávali okuláre, takto pozerali sa na naše lajbriky, ktoré sme mali vyšívané. Oh my God, very hard work, oh my God. No skrátka, žasli nad tým, že aká krásna. A keď nás videli tancovať, tak ja som býval na hranici medzi Idahom a Presburgom u jedného farmára, volal sa, že Jude Bowles. A ja som u neho spal a ja mu vravím takto, že zobuď ma ráno, keď pôjdeš dojiť kravy. A on mi hovorí, kvôli čo? Hovorím, však ty si pospíš. Som bol na tvojom vystúpení, krásne ste nám ukázali, krásny umelecký zážitok som mal. A hovorí, no ja chcem s tebou dojiť. Čo ty si v živote asi nedojil, nie, že ty si umelec. Hovorí, nie, ja som nie umelec, ja som voľnočasový umelec. My to robíme ako hobby, áno? A ja som kravy dojil, tak som išiel mu pomáhať z tej dojnice. A čo budeš robiť? Hovorím, budem umývať
cecky, vemena a budem ti nastávať ty ceckové nástrčky a budeme... A hovorím, až sa mu pýtam, hovorím, a ty máš Alfa Laval do jareň? A ty poznáš do jareň Alfa Laval? Jasné, lebo my to máme... Ja som učil 10 rokov na Bačovskej škole v Zablatí, na Očiarskej škole. A tam bola, v Teplej bola výskumný ústav, Očiarsky, a tam bola do jareň na ovečky, takže my sme to poznali.